Čiže čus, dneska tu máme hru Fortnite, vyšiel nejaký update, neviem čo to je, vraj, že také nové auto pridali, alebo neviem. Ale máme tu znova Fortnite, asi už tak často nebude vychádzať Fortnite, lebo pada dole. Ale to nevadí, lebo máme tu Fortnite, čiže asi posledné video. No posledné určite, ale už tak často nebude vychádzať. Musím to nahradiť takou inou hrou, ak chcete. To napíšte dole do komentárov, ale ideme do hry. No že pristávame tam na toto modré. Možno je to dobrá varianta, ale neviem. Ako, že čo tam bude. Deň, ktorý toto video nahrávam, ste vy dostávali vysvedčenia. To napíšte dole do komentárov, ako ste dostali známku. Že či pečku, alebo že či jednotku. Bola pečknutá, no ako... No. Neviem sa k tomu... No jednoducho, ak ste dostali pečknúť, to ste debili a chodte opakovať ročník. A dávajte pozor na hodinách, hej. Aby ste mali potom povolený Fortnite. Ale, toto si berem. OK, už viem, ako sa dá zostrieľať cez to. Už nie som takto noob ako minulé. Ale ideme dneska... Kde by sme tak mohli ísť? Napadá vás? Typeček. No pôjdeme tam jednoducho, kde budú fighty. No. Čiže ja tu budem tak jazdiť a budem hľadať fighty. No. Ja mám takto pocit, že na serveri sú 72 ľudia a nie sú fighty. No. A toto je čo? Čo mi to pridalo? Asi aj neviem, čo mi to pridalo. Nie, ja nechcem. Taký instakill určite. Toto mi daj. Fighty. Fortnite, daj fighty. Ako to, že dneska nie sú žiadne fighty, ale ak potrebujem fighty, nie sú, ale ak nepotrebujem fighty, vtedy nemôžu byť. Tam musíme ísť na tamtú lokáciu, ktorú som označil. To je jediná moja záchrana, ak tam nebudú fighty, no tam už nikde nebudú. Niekomu sa nechce hrať, no to dostali zlé vysvedčenia, musia... Fighty. Už mi chýbali. Zasahová služba už ide. A sem... Toto je moje auto. Zasahová služba. Veľa cukríkov ste pašovali cez hranice ukrajinské. Tento má dobrú taktiku, ale som ho dal na zem. To znamená, že by sa mal naučiť hrať Fortnite. Ak takto ja zložím, to znamená, že ten typek je nubak. A tu hore je čo? Tu môžem dať kartu, ak nájdem tie NPCčka. No NPCčka ja tu nikde nevidím. Ale tam som chcel ísť, bo tam určite budú fighty. Tu sa fighty vždy. A toto som tu nevidel ešte. Tu
tu som ešte nebol, to taký nový update? Taký nový update, alebo čo je ako? Ideme si preletieť na gejzíru? Ideme? Vyskúšame? OK, zalietal som si dosť. Dosť zabaví, ideme na fighty. Čestka, ty tu čo robíš? Blbosti. Ja sa dohealujem. OK, typeček je, taký nubák, bo ide, podľa zvuku som zistil, že ide na tým noobskom aute, ako ja mám. Čiže Battle Pass by ma nemal. Nemá Battle Pass, no to je to ako... Je to v pohode. Ale je tu také dobré zbranie, super rarky. Toto sa iba mne podarí. Fighty. Ideme na fighty. Po fighty nemôže byť. Už ide. Hej, zasahové komando. Hej. No to tu mi ty neutečeš, ako ja viem, že ja ťa zložím na zem. Mám takto noobské zbranie ja. Vieš prečo? Lebo som... OK, typek je na zem, išiel. Zoberieme veci, prenajmem si NPCčko, teda najmem. Alebo prenajmem. OK. Toto čo je za hračka? Nemám goldy, no to... Nikam nechoď. Buď sem. Ja iba idem to tu trošku vykranúť. A poviem, či si ťa príjem kúpiť, hej? Nikam nechoď. Nič, ale dobrá hračka. No a to nie je dobré, lebo zóna ma zabije. Prečo ma zóna zabije, lebo som noob slabý. A prečo som noob slabý, lebo som noob. A vykašľujem sa na neho, predražené NPCčka, nepotrebujem ho. Toto sa stane iba mňa. A doslova, toto sa stane iba mňa. Island sa otvára. Island. Tam idem. No, to je tu zasahové komando, ktoré to ide vyriešiť. Lebo toto tu nebude. Po Fortnite roku. Ne. To čo je? Toto čo? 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 To sa mi nepáči, 12 životov. 11 ľudí na serveri, asi toto nedám. Aký minul som to dal, aj keď som bol sám, ale on má snajpu. OK, no to som umrel, to nevadí, dajte like, odber a čus. A ešte jedna vec. Je leto a videá budú vychádzať každý druhý alebo tretí deň.